Majstra vo futbale má aj Žilinský kraj. V McDonald's Cupe sa ním stali futbalisti zo Spojenej školy oslobodenia v Belej. Výsledkom 2-1 zdolali hráčov zo základnej školy ulici Československej brigády v Liptovskom Mikuláši. Postupujú tak do finále McDonald's Cupu, teda majstrovstiev Slovenska vo futbale najmladších žiakov a žiačok. Bronz si z turnaja odniesli futbalisti zo základnej školy ulici Mieru v Bytči. Žilinské krajské kolo sa odohralo na štadióne MŠK Žilina Závodie. Turnaj otvoril oficiálny nástup všetkých tímov a slávnostný výkop Ronalda McDonalda. McDonald's Cup patrí k najstarším futbalovým turnajom na Slovensku a v tohtoročnom už 17. ročníku v ňom bojovalo 118 družstiev zo Žilinského kraja.